RTVS uvádza český animovaný seriál Kremienok a Chocholúšik. Ako išli popeň. Raz večer hovorí Kremienok Chocholúšikovi. Ach jaj, zajtra musíme po drevo, aby sme mali čím kúriť. Kto bude skôr v posteli, ten po drevo nemusí. Čo je? Čo by bolo? Ty ješ, ostro strieš, spíš mi v posteli. Tak ja idem inam, no. A kde budem spať ja? Nekrič, hoci so mnou. Au, juj. Au, au. Do periny, anciáša, to nie je nejaké pohodlie. Veď si to ja zapamätám. No vidíš, Chocholúšik, aký pekný peň si našiel. Ale ma to príjemne šteklí. Nemohol by si aj z druhej strany, aby som to aj tam cítil. Kremienok. Myslel som si, že si prefíkanejší. Pozri, teraz niečo uvidíš. To jeden začiatok. Až teraz príde to hlavne. Zatvor oči a keď ich otvoriš, bude peň vonku. To je zábava. No tak nestoj, Kremienok, a zapri sa aj ty. Tak, ale už mám toho dosť, vy dvaja babráci. Z postele ste ma vyhnali a ešte aj domček by ste mi rozválali. Veru tak. Ježko bol z toho celý vyonáčený.
No a Kremienok s Chocholúšikom vzali vyvrátený peň a odniesli si ho domov, do domčeka. A keďže už bol večer, chytro si ľahli do svojich postielok.